Milo Urban, živý bič. Časť prvá. Stratené ruky. Kapitola prvá. Na počiatku rástočania nechápali ani čo sa to vlastne stalo, poznali to slovo i užívali ho vo svojich rečiach týkajúcich sa minulosti, ale vtedy nebolo v ňom nič strašného. Hladko im plynulo z úst a vyvolávalo predstavy plné rozprávkovej hmly a obratov, ktoré príjemne vzrušovali. Polia neboli rozrité, mestá nehoreli akru a kru, aká si zvláštna, rásna kru, bezbolestne vytekala z rán. Ba ani v smrti nebolo nič hrozného. Komár, keď sa rozhovoril o Bosni a spomínal, ako jeho priateľ, zasiahnutý guľkou do srdca padol, Usmieval sa, ako by bol rozprával rozprávku z tisíc a jednej noci. Ľudia ho radi počúvali a komár, kedykoľvek naskytla sa mu príležitosť, rozprával znova. Časom pridal k nej, časom z nej utrhol, pozmenil a to v rástokách bolo takmer všetko, čo ľudia o vojne vedeli. A nechápali rástočania ani neskoršie, keď už vojna bola v plnom prúde. Rástoky, ako sa vravelo, ležali Pánu Bohu za chrbtom v najsevernejšej čiastke Slovenska, zvesti, ktoré sem prichodili, boli ako predsedené, bez sily, bez ostria. Počuli, koľko Rusov sa utopilo v mazúrskych močiaroch, ako komitáči strieľali v Srbsku na uhorské vojsko a ako vojaci na Doberdovskej planine umierali s medom, ale to všetko dialo sa kde si ďaleko. V rástokách nepoznali kanóny, ani strojové pušky, granáty plietli si so šrapnelmi a ťažké motorové delá, ktoré v okruhu 4 kilometrov rozbíjali okná, považovali za akýchsi nadprirodzených tvorov, majúcich rozum a svobodnú vôľu. Zabíjali len ľudí zlých, borili len zosodomčené mestá, dobrí ľudia výťazili a keď sa stalo, že niektorý z nich padol, bola to len akási hlúpa mílka, bol hrdinom a šiel rovno do neba. Tak nechápali rástočania dlho a možno neboli by pochopili vôbec, keby ich vojna svojou súrovou rukou nebola chytila za driek a keby im nebola uderila priamo na srdce. Ale vojna neváhala. Rástoky, hoci ležali pánu bohu za chrbtom, našla a ponorila ich do víru tej ukrutnej svetovej rúvačky. Prvým takýmto sveskom, ktorým si vojna pripútala rástoky, bol Komárov syn Vojtech. Prišiel na dovolenú a doniesol prestrelenú ruku, ktorá sa tešila neobyčajnej pozornosti celých rástok. Obracali ju, prezerali ako nevýdanú zvláštnosť, hovorili o nej dlho, ale nebolo na tom preca nič zvláštneho. Guľka prevrtala ruku a šla ďalej, možno niekomu do srdca, ale to nevadilo. Komárovi rana zacelela a on hýbal rukou, ako by sa nič nebolo stalo. To je nič, vraveli ľudia a vraveli to dotiaľ, kým neprišiel Juropovala, otec troch detí, ktorému črep zošrapnela uťal tri prsty na ľavej ruke. Vtedy sa rástočania dozvedeli, že šrapnel sa trhá vo vzduchu. Juropovala bol chlap silný ako dub. Domov prišiel veselý, ale keď odchodil, plakal, a rástočania, vidiac v očiach človeka, ktorý nikdy neplakal slzy, prvý raz a ukrutne sa pohoršili na vojnu. Preca je tá vojna len zlá, povedali a ich pohoršenie rástlo zo dňa na deň, lebo vojna začala im rezať do živého. Z obchodov začala sa tratiť múka, potravné články, petrolej a ostatné začalo ako si nápadne dražieť. Mužov začalo z mesiaca na mesiac ubúdať, pustnúce polia volali za nimi, no ako odpoveď na ich volanie znel plač žien a detí predčasne dozrievajúcich. Prišli rekvirácie, pôžičky, nútené furmanky, takmer nebolo dňa, aby sa nestalo niečo vzrušujúce. Prichodili smrtné oznámenia, ktoré padali z ťa údery železnej pesti na celé rodiny. Postihnutí hrbili sa pod nimi, svíjali ako železné obruče pod mlatom kováča. Zavládol strašný zmetok, v ktorom i ľudské pocity akoby sa boli začali meniť. Slnko sa zatiahlo oceľovým povlakom, polia sa pretiahli, spustli a tým, čo v nich pracovali, boli ľahostajné ťažké kvapky potu, ktorý v úmornej robote rinul po tele a napájal ľanové košele. Ovládala ich len akási zvieracia, hrozná ľahostajnosť, pod ktorou búrilo skrivenými dojmami rozvírené podvedomie. Hoci už tri roky trval tento stav, miera, ako sa zdalo, nebola dovršená. Zo všetkého toho chybovala bezprostrednosť, lebo všetko, čo sa dialo, dialo sa kde si ďaleko, mimo nich. Ale vtedy, asi po troch rokoch, na jar, prišiel dorástok človek v zaprášenej vojenskej rovnošate, odstávajúcej od prečasne vyschnutého tela. Bol nahnutý k zemi a ako šiel vietor, Dobehnúvši časom od hôr, svieži, ihravý, nadnášal mu pravý rukáv, v ktorom nebolo ruky. Tvárou od pravého oka trošku prižmúreného tiahla sa mu dlhá jazva, ktorá odniesla zo sebou kus energického nosa, prešla cez ústa a končila sa až na brade, súd silne zarudlátou farbou nedávno zahojenej rany, ktorá ju robila živou, zreteľnou, akoby schválne vymaľovanou, aby ju každý videl a nezabudol hneď na ňu. Tak, ako sa tiahla naprieč tvárou, činila dojem rany vzniknúvšej úderom biča, tvár pod ňou ako si sa vypla, stúhla i dostala zvláštny, slávnostný výraz pamätnej dosky, pevne pribitej dvojicou hnedých očú na hlave. Vojak s námahou a zadýchčaný prekračoval jarky, pretekajúce cestou. Slnko tuho sa lepilo k zaparenej zemi, no voda nemala kedy obschnúť. Miestami, v úbočiach, kde sa slnko tak nedostávalo, ležali ešte ostrovy špinavého snehu, ktorý v tej záplave silne hnedých farieb pôsobil nepríjemne. Vytekala spod neho kalná voda, Žbnkotajúca v priekopách a snášajúca rozmočené smeti, ktoré sa zastavovali v drobných hrádzach a páchli jarnou vôňou, vzbudzujúcou pocit sviežosti a veselosti. Na vojaka však tieto pocity neučinkovali. Vošiel do rástok, ale neprekvapilo ho ako si nič. Pozrel tu vľavo, inde vpravo no robil to bez zvláštnejšieho záujmu, ako by šiel cudzou dedinou, kde nepoznal nikoho a kde mu všetko bolo ľahostajné. Len deti, keď ho zbadali, vybehávali z domov a volali. Aha, vojak, vojak. Ale vojak, Ondrej Koreň, nevšimol si ani toho. Šiel a za ním vlieklo sa podivné ticho, ktoré tak ovialo starú ilčičku idúcu práve po sol, že podbehla za ním a opýtala sa. Ktože ste? Ondrej Koreň sa obrátil a tvárou prebehlo mu akési meravé prekvapenie. Otvoril ústa, ale s by sa bol náhle spametal, zavrel ich a smutne zakýval hlavou. Ondrej? Zavolala udivená ilčička. Odkiaľže ideš? Ondrej koreň kývol hlavou a ukázal smerom na juh. Ilčíčka pozrela na neho rozšírenými očami a vidiac prázdny rukáv, prestrašene zvolala. A kde máš ruku? Ondrej koreň zdvíhol oči. Boli malé, ako by vysušené neznámým ohňom. Zasršalo čosi v nich, ale len na okamih potom zdvihol ľavú ruku, urobil vo vzduchu veľký kmých a ťalňou smerom k pravému plecu. Uťali? Zhýkla Ilčíčka. Koreň znova bezhlasne prisvedčil. Čože? Ty ani nehovoríš. Prekvapila sa Ilčíčka ešte viac. Koreň urobil hlavou popieravý posunok. Nemý. Vybuchlo z Ilčíčky. Bol to hlas zlámaný úžasom nad kopou surovostí, popáchaných na jedinom človekovi, na jej krstnom synovi. Ilčičky dotkli sa náhle a prenikli ju ostro, ako by jej boli do duše ohňa nasypali. Vojna, keď videla svojho krstného syna v tom žobráckom položení, odrazu prisunula sa i k nej spoza sklenených vrchov, z krajín, kde sa voda sypala a skaly sa liali. Súrová, ukrutná zahryzla sa jej do srdca a prenikla ju naskrz. Ale Ilčička nepatrila medzi ženy, ktoré, keď sú dotknuté a ranené, utiahnú sa do kúta, aby tam zavíjali a slzami hojili svoje rany. Nie. Ilčička práve vtedy cítila svoju silu, ukrutnú ľudskú žoč, ktorá rozpaľovala krv a stavala ju do odbojnej polohy urazeného bola by vtedy vedela zatopiť hnevom pol sveta, pol sveta roztrhať v rukách na Franforce. S tým hnevom, ktorý nepoznal odpustenia, chytila Ondreja za ruku a tiahla ho zo sebou, ako živý dôkaz svojho hnevu, rovno do koreňov. Počúvali ste prvú kapitolu prvej časti románu Mila Urbana Živý bič. Ak sa vám naša audiokniha páči, pomôžte nášmu kanálu napredovať a zdieľajte ju s priateľmi. A aby vám neunikli nasledujúce časti, prihláste sa na odber YouTube kanála Slovenské audioknihy a články. Ďakujeme.